Albatros. A teda iba rád by som ešte pripomenul, že 3. augusta boli práve na lietadle L-39 Albatros, na ktorom som bol plne vycvičený a následne som bol prevelený pre školenie na typ MiG-29. No a teraz, keby si mal vybrať, taká väčšia srdcovka, lietaš momentálne na MiG-Albatros bojového lietadla MiG-29? Samozrejme, lietadlo L-39 Albatros bolo vyvinuté a postavené na základný a pokračovací výcvik pilotov. Lietadlo MiG-29 je už stíhací stroj, ale presne ako si vravel, nepodceňujem Albatrosa, lebo je to tichý hrdina. Všetci prúdoví letci v modernej éry získali svoje krídla na lietadlách, či už Albatros alebo Delfín. Ak by sme teda ale trošku išli do nejakých abstraktných situácií, aká by bola nejaká možnosť bojového nasadenia takéhoto? V akých situáciách by sa dalo takéto lietadlo využiť? Ťažko povedať, ale práve verzia L-39ZA bola stavaná ako ľahké bojové lietadlo a má na svojej palube aj výzbroj, riadenú, neriadenú a dokonca aj kanónu. A práve táto výzbroj sa využíva primárne na výcvik, aby piloti získali... Ja som ťa OK, počkaj mi chvíľku. Ja som pred chvíľočkou, keď som ťa uvádzal, tak som sa tak celkom píšel, že si teda aj druhý v kombinéze vedľa mňa. A tým pádom som tak otvoril tú otázku tej výstroje potrebnej k tomu, takže skús nám tak popísať. Máme momentálne nášho pilota vo vzduchu. Čo má na sebe a čo na čo slúži? No samozrejme, okrem spodného prádla má na sebe leteckú kombinézu, v ktorej práve my dvaja tu figurujeme. Je to základné pracovné oblečenie pre pilota. Sú na tom vrecká a celkovo aj úprava materiálu je taká, aby bola ohňovzdorná. V prípade nejakej núdzovej situácie poskytuje pridávnu ochranu, ale taktiež veľmi dôležitou súčasťou sú tzv. Antigénohavice. V tíme? Samozrejme, práve v tejto chvíli vidíte záverečné defile, displej pilota pre sezónu 2016, majora Petra Gregora, lietadla L-39 Albatros, taktického krídla Sliač, výcvikovej letky. Ďakujeme. Takže dámy a páni, poprosím veľký potlesk pre slovenskú ukážku